Vítajte v politickej aréne. Vážení diváci, šokujúce informácie priniesol zakladateľ občianskeho združenia Voľná zóna Miroslav Heredoš spoločne s poslancom, podpredsedom frakcie Európa suverénnych národov, lídrom republiky Milanom Uhríkom. O čo ide? Ako uviedol Heredoš, priatelia, spojili sme sily s Milanom Uhríkom z republiky, aby sa to dostalo čo najďalej. Vládni politici a vládni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky nás už nemôžu ďalej klamať a zavádzať v tom, ako broja proti emisným povolenkám a že za všetko môže iba hlasovanie v Bruseli. Nie, pravda je niekde celkom inde. Za novelu zákona o obchodovaní s emisiami, a teda za emisné povolenky, hlasovala vláda Slovenskej republiky a parlament už minulý rok, len je o tom úplné mediálne ticho. Národná rada 18. septembra minulého roku potichu a bez verejnej diskusie v septembri minulého roka už schválila novelu zákona o obchodovaní s emisnými kvótami a transponovala tak inkriminované európske nariadenie z roku 2023 do nášho právneho systému. Toto je holá pravda a zaráža nás, ako sa tají a vôbec sa o nej verejne nehovorí. V Europarlamente ho schválilo PSko, SAS, KDH a Oľano, ale transponovanie schválili už slovenskí poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Viac už v nasledujúcom videu. Vážení občania, spoločnosťou čoraz viac hýbe téma emisných povoleniek na vzduch, ktoré si ponovom budú musieť platiť a kupovať už aj domácnosti za kúrenie alebo za jazdu benzínovým autom. Tieto emisné povolenky boli schválené v Europarlamente s rádcovskými stranami Progresívnym Slovenskom, Olano, KDH, ale takisto aj stranou SAS, ktorí hlasovali dokonca proti tomu, aby tieto emisné povolenky boli zamietnuté, aby boli proste zrušené. Jediný, kto sa v danom čase, keď sa to schvaľovalo, postavil proti týmto emisným povolenkám, bolo práve Hnutie Republika. Samozrejme, že ako europoslanec som v danom čase hlasoval proti týmto emisným povolenkám, lebo si uvedomujem, aké obrovské devastačné následky a zdražovanie to pre ľudí prinesie. Áno, milí občania, videli sme, ako nás europoslanci zapredali. Sú to títo ľudia. A naši občania tu na Slovensku jednoznačne čakajú, že sa ich zastane aspoň vláda alebo poslanci Národnej rady. V období konsolidácie, kde sme my občania ekonomicky linčovaní, je absolútne potrebné, aby sa vláda a Národná rada jasne postavila voči nariadeniam z Európskej únie a odporovala im. Všetci politici natáčajú aj rôzne videá, kde odporujú, kde vyhlasujú, ako s emisnými povolenkami nebudú súhlasiť. Dokonca minister Eštok sa chce súdiť, alebo súdil by sa s Európskou úniou. Nedovolíme, aby sa opozíciou odhlasované ožobračovanie v Európskom parlamente zaviedlo do praxe. Tak bude treba, budeme sa súdiť aj s Európskou úniou. Realita je však úplne opačná. Národná rada Slovenskej republiky v septembri minulého roka potichu, takmer bez diskusie, schválila novelu zákona o obchodovaní s emisiami, kde tieto emisné povolenky uzákonila do slovenských zákonov. 137 prítomných, 77 za, 38 proti, 22 sa zdržalo. Konštatujem, že sme schválili vládny návrh novely zákona číslo 414 z roku 2012 o obchodovaní s emisnými kvótami. Vtedy nikto z vládnej koalície nehovoril, že čo prijímajú proti ľuďom, že slepo preberajú to nezmyselné a hlúpe európske nariadenie. Áno, milí občania, 77 poslancov Národnej rady zo Smeru, Hlasu a SNS, nech sa páči, tu vidíte hlasovanie, odsúhlasili de facto emisné povolenky, ktoré povedú k emisnému a ekonomickému šikanovaniu našich firiem tu na Slovensku a našich domácností. A už onedlho povedú ku tomu, že pôjdu ceny hore všetkých pohonných látok, dokonca kúrenia alebo energií. Naše domácnosti zaplatia viac a budú ekonomicky linčované. Ja sa pýtam občania jasne a nahlas, ako je možné, že nás Národná rada a vláda zapredala do emisného otroctva bez verejnej diskusie? My občania o tomto nič nevieme. Zákony sú schválené. Ako je možné, že vláda a dokonca poslanci Národnej rady tu natáčajú videá a hovoria o tom, že ako budú odporovať Únii a zároveň schválili tento zákon minulý rok a nič o tom nehovoríme nahlas? Nikto o tom ani netuší?
Preto žiadame vládu, aby prestali klamať a prestali hrať doslova a do písmena dvojtvárnu hru, pretože predsa nie je možné, aby za emisné povolenky hlasovali v Bruseli, aby ich následne potom schválili tu v Národnej rade Slovenskej republiky a teraz sa tvárili, ako sú proti ním a ako budú odporovať Európskej únii. Okamžite treba novelizovať ten zákon o obchodovaní s emisiami a tie state o emisných povolenkách pre domácnosti, o systéme ETS2 odtiaľ vymazať. Treba sa odvolať na ústavnú zvrchovanosť Slovenskej republiky, ktorá bola aj nedávno schválená a proste bojovať. Zaťažili ste ľudí konsolidáciou, zdražovaním a teraz ešte aj nezmyselnými emisnými povolenkami. Povedzte mi prosím vás, milí členovia vlády a vládnej koalície, že kedy už toto skončí. Zastavte sa a prestaňte už trápiť a šikanovať ľudí. A vy, milí občania, vás prosím, pamätajte si, že kto ako hlasuje, kto robí dvojtvárnu a kto robí skutočne vlasteneckú politiku. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola Politická aréna.